Bywaj domu. Slovenských párovci, ktorí taktiež prinesú niečo zo slovanského. Parlamentu pani Moniku Smolkovú.
bývalého primátora mesta Košice a súčasného predsedu Košického samosprávneho kraja Zdenka Trebuľu. Taktiež medzi nami vítam štátneho tajomníka Ministerstva práce a sociálnych vecí pána Jozefa Buriana. Poprosiť o pár slov najprv ministra životného prostredia pána Petra Žigu, ktorý šéfuje rezortu, ktorý sa stará nielen o životné prostredie, ale aj o zeleň. A keďže naše mesto je známe tým, že chce zazeleňovať Košice, tak tu nachádzame také pekné spojenie, aj ten maj, ktorý sa o chvíľu... Som veľmi rád, že po roku som tu opäť pri tejto príležitosti a som veľmi rád, že Košice si udržiavajú tieto tradície pri stávaní mája. Je tu veľmi dobrá atmosféra, začínajú sa dni mesta, to svedčí o tom, že tu najbližších 10 dní bude dobrá nálada, ja sa na ňu veľmi teším. Všetkým vám prajem pekný máj, pekný celý rok, nech sa vám darí. Teraz, ak dovolíte, dáme... Ste pri Imakuláte slávnostne otvoril ďalší ročník osláv Dňa mesta Košice. Dovolte mi, aby som vás pozval po postavení majaku Dolnej bráne, kde bude prehliadka týchto úžasných folklórnych súborov, ktorých čas sme mohli vidieť. A dovolte mi, aby som vás v mene celého vedenia mesta pozval aj na množstvo desiatky akcií, ktoré budú v najbližších dňoch v meste a v jednotlivých mestských častiach predbiehať. Takže prajem vám krásny zážitok z celých dní mesta Košice a verím, že ho strávime spoločne tu v našom krásnom meste. Ďakujem pekne. Ďakujem, pán primátor. A teraz by bolo možno dobré, ak by ste dali vy, ako otec mesta, pokyn na postavenie mája. Ale kľudne, pán primátor, teda aj pokyn, aby sa maj stával. Ja osobne som skutočne veľmi aj hrdý a nadšený, že Košice si dlhoročne držia svoje tradície. A nielen tradície vo folklóre, chcem poďakovať organizátorom a súboru Železiar a všetkým súborom, ktorí sa tu dnes zúčastňujú tohto podujatia. Ale skutočne z úprimného srdca chcem vysloviť presvedčenie, že Košice, Dni Košic a tento rok, ktorý je v znamení Európskeho hlavného mesta kultúry, je zase rozhýbe Košice k takému tomu povestnému, vnútornému životu, k tomu, čo tu vždy bolo príznačné pre nás, pre Košičanov. Láska k svojmu mestu. Chcem vám popriať, aby tie nasledujúce dni boli minimálne pri takomto počasí, aby sme sa všetci fantasticky dobre cítili, zabavili, poďakovať primátorovi, celému týmu ľudí, ktorý na tomto popracoval a spoločne s vami sa teším na pekné zážitky. Ďakujem. Takže sa nám to úspešne podarilo, maj stojí a keďže folkloristi sú známi svojou spontánnosťou, tak možno by teraz bola tá pravá chvíľa na to, aby sme si trošku zatancovali, čo poviete? Ďakujem a ešte raz vás srdečne pozývam o 18:00 v Dolnej bráne a sľubujem vám, že tam už sa bude naozaj tančiť tak, ako sa na slovenský folklór patrí.